Co to tu tak silno ochká, achká, ichká? Práve keď sa mi sníva, ako som ozbíjal zeme pána. Ticho. Kristo hrmený, kto mi to nedá spať? Ale ochka, achka, ichka, že nemôžem spať. To som ja, Ježí baba Filomena. Pomôž mi vyliesť. Keby videl zbojníkovi ruku boskávať. Radšej mi povedz, ako si sa tam dostala. Všetko ti poviem, ale hladná som. 333 rokov som nejedla. Ale ja tu žiadne hady, žaby, chrobáky nemám. Môj vtáčik je môj kamarát. Ale to iba v rozprávke ide. Ježi babi hladí žaby, chorobáky a vtáčiky. Musí ti postačiť oštiepok. Oštiepok? 330 rokov som nejedla. Ale... Ich, či bol chutný. No už toľko neochkaj a povedz, ako si sa tam dostala. To bolo tak. Pred 333 rokmi som letela navštíviť svú kamarátku. Bola som unavená a tak som si chcela odpočinúť. Kým som spala? Skala mi zavalila otvor. A tak tu stonám 333 rokov.
Ale za to, že si ma vyslobodil, splním ti 3 želania. No, len smelo, Jurošík. Chcel by som mať toľko dukátov, že ich ani neodnesiem. Prospo. Tristo hrmených, aké sú ťažké. Aké je tvoje druhé želanie? Aby si ma spod týchto dukátov vyslobodila. Opľaka blusle, plefule, plefule. A aké je tvoje posledné želanie? Spečte sa mi spať. Dobrý zvoník musí veľa spať, aby nabral silu. Dobrú noc, Jurošík.